Mám pre nás lístky na nový film Super Santa. Super Santa? Tu máš, Grumpus, nikdy sa nezahrávaj so Super Santom. Santa? Ahoj, Leo. Je to od nás predčasný vianočný darček. Vytvorili sme ho podľa filmovej rekvizity. Nie. Ja som Super Santa. Santa! Vrhnite sa na výzdobu! Ho, ho, ho! Ja som Billy. To je Karl. A ja som Super Santa. Hej, to vidím. Ty si kto? Som Leo, elf. Totožnosť Santa Clausa potvrdená. On je fakt Santa. Končíš, Grumpus. Super Santa! Bereš to dosť vážne. Grumpus prevzal dielňu a núti nás vyrábať jeho hrozné hračky. Prepáčte, prechádzam. Snažíme sa zachrániť Vianoce, ľudia. Ak ideme bojovať proti Grumpusovi, tvoje staré sa nebude treba vylepšiť. Vyzeráme fakt cool. Vianoce sú moje. Kde to som? Pozor! To je tvoj koniec, Grumpus. Vždy som to chcela povedať. Super Santa! Myslím, že som alergický na sobý zadok. V kinách od 5. decembra.